Luboš Blaha vysmial Šimečku. Vidí na svojom Facebooku vietnamských bubákov. Progresívci šíria hoaxy, Zelenský kradne a USA ženú svet do vojny. Všetko po starom. Ja chápem, že je uhorková sezóna a že slovenské liberálne médiá nemajú čo točiť, ale mohli by si vymýšľať aspoň trochu inteligentnejšie. Prvená. Najskôr šírili hoax, že ideme zdvihnúť DPH na 25%. A neideme. Čisté klamstvo. Ups. Druhá. Potom spriadali ťažké konšpiračné teórie o pristáti vládneho špeciálu v Chorvátsku, akože nejaký papaláš chodí na dovolenky vládnym lietadlom. Tretia. A bum, to len minister vnútra bol na inšpekcii slovenských policajtov, ktorí počas letných dovoleniek pôsobia pri Slovenskom mori. Štvrtá. Foxovi Malderovi a Dene Skaliovej z liberálnych kaviarní to zase nevyšlo. Šimečka skúša novú konšpiráciu. Vidí na svojom Facebooku vietnamských bubákov. To určite zariadil Putin. Piatá. Medzi tým sa spustilo policajné vyšetrovanie agentúry Zing, ktorá za peniaze britskej vlády zasiahla do volieb na Slovensku. Šestá. Ako svojich agentov využívali rôznych aktivistov prepojených s PS, vrátane europoslankyne Ostrihoňovej či stránky Zomri. Sedmá. Odvtedy sa to liberálny tábor snaží prekrývať a tak sa tu vymýšľajú rôzne hoaxy o 25% DPHčkách a vietnamských bubákoch. Osmá. PS Total v panike a tak posiela do telky svoje najväčšie hysterky. Istá Mesterová pred reláciou na TA3 musela skonzumovať igelitku amfetamínu. Inak sa jej správanie nedá vysvetliť. Deviatá. V zahraničnej politike sa Donald Trump snaží poštvať proti sebe celý svet. Nasekal clá polke planéty a najnovšie sa vyhráža aj Indii, lebo obchoduje s Ruskom. 10. Čo chvíľa budú Spojené štáty izolovanejšie ako Severná Kórea. V Rusku sa na Trumpovi dobre zabávajú. 11. Posielať jadrové ponorky k Rusku je ďalším dôkazom toho, kto ženie svet do jadrovej vojny. Sú to USA. 12. Ja si pamätám na svoje osobné stretnutie s Dimitriom Medvedevom. Je to vzdelaný a inteligentný štátnik. 13. Viem si predstaviť, ako krúti hlavou nad hystériou amerického prezidenta. Ja chápem, že Epstein je riadna kauza a treba ju prekrývať. Ale až tak? 14. Pre ruské RIA Novosti som pripomenul, prečo sa toto všetko deje. Prečo hrozí jadrový konflikt. Prečo sa tu šíri absurdná rusofóbia. 15. Celé je to kvôli Zelenského skorumpovanému režimu. Kvôli hrstke zlodejov sa tu svet rúti do tretej svetovej. Celé zlé. Držme si palce, priatelia, želám krásne leto a príjemné dovolenky.